Čaute všetci. Všimli ste si, že už o mesiac bude ďalší gospelový festival za jazerom? Možno ani nie a priznávame, veľa informácií sme vám zatiaľ nedali. Chceme to však napraviť. Už 21. a 22. júna 2025 sa stretneme pod Tatrami v Šuňave, kde každý deň začíname svetou omšou. Zaspievajú nám Dominika Gurbaľová, Slávka Tkáčová, Krížiaci, Kerigma a ďalší. V nedeľu očakávame aj príhovor arcibiskupa Jonáša Maxima či tanečné divadlo. Ďalej sú pripravené aktivity pre deti, workshopy, maľovanie na tvár, súťaže, tombola a zábavný kvíz. Festival za jazerom nie je len o hudbe, je o spoločenstve, rodine a radosti. Ozaj, vy to už viete, ale dôležité je to dať vedieť aj iným. Preto prosím zdieľajte toto video, náš profil alebo náš web s ďalšími užitočnými informáciami. Tešíme sa na vás. Tým za jazerom.